Len 3 mesiace po odovzdaní repasovaného auta dobrovoľnému hasičskému zboru v Žarnovici ministrom Kaliňákom im pribudol do vozového parku ďalší prírastok od ministra. Vo štvrtok v Žiari nad Hronom im a ďalším 17 mestám a obciam Žiarského, Žarnovického a Štiavnického okresu odovzdal protipovodňové vozíky v cene zhruba 14 000 eur. Je to vlastne prívesný vozík za osobné auto, ktorý sa dá uspôsobiť aj za nákladné auto, ktorom je taká základná protipovodňová výbava. Čo sa týka elektrického čerpadla, elektrocentrály, je tam osvetľovací stĺp, benzínové čerpadlo, nejaké savice, 5 bečkových hadíc, taká základná vec pri nejakých povodniach, pri rýchlom zásahu. Je tam ešte takisto aj taká protipovodňová stena, ktorá sa vodou naplní a vlastne dokáže uchrániť nejaký priestor. Ale to nie je všetko. Dobrovoľní hasiči si ešte v týchto dňoch, ale už vo vlastnej réžii, zakúpili ďalšie auto. Väčšiu a výkonnejšiu plošinu s novým podvozkom a motorom. Tak ako som v lete spomínal, keď nám minister dozdával tú novú Tatru, že sa budem obzerať po nejakej výškovej technike novšej, tak sa nám podarilo zohnať Tatru 815, takzvaný jazvečík, s výškovým dosahom 27 metrov. Je to hodne novšie auto, ako sme mali tú 148 starú plošinu. Takže vlastne sa nám ponavilo pozáňať nejaké prostriedky, túto starú sme predali, takže zohnali sme túto novú, vravím, je to novšie, je tam dvakrát istený koš, bezpečnejšie je to tým pádom a hlavne tá hydraulika je rýchlejšia, je to spratnejšie, menšia spotreba, takže akože, výborné auto, dá sa povedať. Ak ste si mysleli, že už teraz majú žarnovickí hasiči kompletný vozový park, mýlite sa. Podľa slov veliteľa Ľuba Zimana najbližšie majú v pláne zakúpiť malú obojživelnú štvorkolku. Vlastne ide o 8-kolesové vozidlo pre 7 ľudí EMU Traktor 8x8. Tu už ale vystáva akutný stav s garážovaním týchto vozidiel. No podľa slubu primátora by sa malo ešte tento rok začať s prestavbou, respektíve búraním ľavej časti požiarnej zbrojnice a výstavbou dvoch veľkých garáží.